som veľa rozmýšľal, keďže iš túto dvojicu poznám celé roky a bol som priam pri jej začiatku, keďže Majka prišla za mňou do Žiliny a hovorí, že mám takého spolužiaka, rozmýšľam, a čo na to ty povieš, mám s ním chodiť alebo nie. Takže Marek mi môže poďakovať, ale on to vie, takže... Áno, áno. Takže naozaj ich poznám od začiatku ich vzťahu. No máme tu celkom... Áno, hodol čo takú... Perfektne. Áno, ona vyhrala misku. Myslím, že ju budeš poznať, to presne bude tak. Ona. To bude ona, tu máš druhý kus, hej, keby náhodou. No poď. No poď, moja zlata. Hanby sa, choď. Poď, moja zlata. No. Krásna. Marek, ahoj. Krásna. No, vybral si si. Vybral si si, Marek. Ako je, stále váham. Išli sme spolu na púť do Compostely v Španielsku. A ja som Mareka ešte vtedy nevidel ani raz. No a Majka mi ho tam chcela predstaviť a povedala mi, Maroš, kúsi ho tak prezrieť, čo je to za chlapca. Keď bude zlý, tak ja mu dám kopačky. A keď bude dobrý, tak s ním budem chodiť. A čo bolo horšie, ona to povedala aj Marekovi. A on sa, chápete, ako normálne zlakol, že ako sa predstaví a že to prvé teda bude úplne taký ťažký moment, ale ja keď som Mareka videl, ja som si ho zamiloval. To je neskutočne dobrý chalan a tak akože Majka s ním začala chodiť. Marek a Mária, rozhodli sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Požehnaj, Panie, tieto prstenie. Žehnáme ich Tvojom mene, aby tých, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána.